Dobrý deň. Ja by som chcel ešte privítať aj môjho kolegu Maja Mitaša a Moniku Kozelovú. Týždeň sme volali odísť a odišla Veľká Británia. Týždeň sme volali odstup, až odstúpil David Cameron. To sme ale nechceli. To sme nechceli, jasne. Tam, kde by sme chceli, aby sa niečo stalo, tam bohužiaľ naďalej vládne hluchota a slepota. Rozmýšľam stále, kde berie minister Kaliňák istotu, že je jediným a najlepším možným ministrom. A premiér Fico istotu, že je najlepší a jediný premiér. Kde berú títo páni presvedčenie, že bez nich táto krajina nemôže fungovať? Jediná odpoveď je, že istotu ani presvedčenie nemajú. Že jediné, čo ich v kresle drží, je strach a túžba pomoci. Keď sa ministra Lajčáka nedávno pýtali novinári, či by aj v iných krajinách minister po takýchto škandáloch a takom tlaku verejnosti neodstúpil, povedal, že záleží od toho, v ktorých krajinách. Či na západ, alebo na východ od nás. A v tom je tá podstata. Vy, teda aspoň mnohí z vás, z mladých ľudí, si už východ od nás a ich politiku asi neviete predstaviť. Lebo ste sa narodili v slobodnom svete. Ale títo naši robovia považujú stále východ za svoj vzor. Majú ho v krvi. V čase našej mladosti komunisti klamali, kradli a podvádzali. Učili nás žiť v schizofrénii. Naši robovia ešte vyrastali v úcte a rešpekte k Sovietskému zväzu. Vyrastali na sovietských rozprávkach, kde aj ten zloduch vlk bol sympatickejší ako ten chudák zajac. Vyrastali vo svete, kde nevládol rešpekt, ale strach. Títo naši robovia majú východ stále v krvi. Ich fantómová bolesť chrbtice len dokazuje, že žiadnu chrbticu nemajú. A ich arogancia dokazuje, že im chýba svedomie. Aký odkaz dávate vy, Robert Fico a Robert Kaliňák, týmto mladým ľuďom? Ako chcete, aby spoločnosť napredovala? Aby sa vyrovnala s extrémizmom? Aby v nej vládol zákon a morálka? Keď im vy dennodenne ukazujete pravý opak. Nesmiete ďalej vedome ničiť to, čo je v každej spoločnosti a v každom národe najcennejšie. Jeho duchovnú a morálnu silu. Ak to aj napriek tomu robíte, považujem to za zločin a vlastizradu. A za ten sa nesmaží v pekle, ale sedí v base. Davidovi Cameronovi trvalo len niekoľko hodín, keď zistil, že väčšina voličov si myslí niečo iné ako on a odstúpil. Našim Robertom trvá už niekoľko týždňov, aby vôbec pochopil, čo od neho chceme. Tak im to znova treba povedať stručne a jasne. Dajte nám už konečne pokoj a odstúpte.